The moon is hidden, the wind is wailing. A shadow creeps, frightening. The night is dark and trailing on. Spiders spin, rustling in the corners deep. Ghosts from the crypts, silently on the breeze, still sweep. Knock, knock at the pane, who is there in the gloom? A cold touch upon your hand, sealing your doom. The jack-o'-lantern squints its carved-out eyes wide. Halloween night captures all. Where can you hide? You can do the werewolf waltz, claws out, swaying side to side. Claws out, swaying side to side. Claws out, swaying side to side. You can do the bat ballet, flap your wings on your tippy toes. Flap your wings on your tippy toes. Flap your wings on your tippy toes. Or you can do the mummy Macarena, stiff as a board. Stiff, stiff, stiff as a board. Stiff, stiff as a board. But there's a new phenomenon you ought to know, and this is how it goes. Do the skeleton shake, everyone doing the skeleton shake. Do the skeleton shake, everyone doing the skeleton shake. Get in the zone for moving all your bones. Do the skeleton shake, everyone doing the skeleton shake. The skeleton shake. You can do the Frankenstein.
Znáte to? Takže ide písnička, tancujete, skáčete, všechno možný, že nepalíte, aby nebyl hlas. A jak zastavím písničku, budete stáť jak socha. Ani se pohnu nemůžete, jo? Takže a súťažíme o labubu. Tak se pripravte, poďte sem dopredu, aby som vás videl. Všichni, pustám písničku a vy tančíte, jo? 3, 2, 1, 1. Poriadne, 1. Stojíme jak sochy, nikto sa nehne, ani z metrov nedelej. Takže sochy stoja, nehýbeme sa, nerozprávame a jeden dál. Super. A do. Stojíme, nehýbeme sa, ja sa dívam, kto sa hýbe. Super vy tady vpredu, trošku dál, jo? Takže idem. Poradne. Hýbem se. Stojíme jak sochy. Aj dospelí môžu klidne, ja to nenahnevam. Takže vyhrajete labubu. Tady upírka pani výborná socha, cerkov, fúha.
Necháme ich takto, či vydrží do rána. Ideme. Stop. Soky stoja. Ja už mám favoritku. Výborne. Pani Upierka už vypadla, prohrála. Už ju to žumovalo. Dcera stojí. Malá stojí. Tady stoja soky. Dobrý ste. Tak to udeláme inak. Budete skákať, jo? Takže skáčeme. 3, 2, 1, 1. Hop, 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 hop. Poranek. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. A stojíme. Kto chce pohnúť? Dej ruku, stelice. Kto chce, zvíra labubu. Hore ruku. Už se pohla. Jedna holčička, druhá, tretia, štvrtá, pátá. Sochy sa nemôžu hýbať. Už by ste vypadli. Všichni, kto zdvihol ruku, by vypadol. Tak nezdvíjame, sochy sa nehýbu, jo? Takže jedem. 3, 2, skáčte. Hop, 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 hop. Poradne. Jeden. A stojíme, opäť stojíme, rodičia sedí, no. Rodičia môžu taký jo? Ideme. Stojíme. Vy ste veľmi dobre, šikovné, decka ste. Fú, ja tady budu do rána asi s vama. Zajedním labubu. Kto chce mi dať labubu, hode ruku. Dobre, tak to udeláme ináč. Ty stojíš. Kde je tá malinká holčička? Kde je tá najmenšia, čo byla tady? Ty čatá. Kde si ty malinká? Poďte mne. Takhle, ona je malinká, jo? Jej dáme. Poďte mne, malinká. Tá malinká, najmenší, čo je tam. Taková najmenší. Ani ju není vidieť. Ahoj, slečna. Vytáhni si labubu. Nebojte. Dobre, ona sa bojí. Vytáhni si labubu. Vytáhni si. Už máš jedného, no? Docela, není zač, ona je najmenšia, ona by aj tak vypadla teď. No, víme, ktorá je pravá, ktorá levá. Druhá malinká slečna. Malinká, víš, ktorá je pravá, levá. Stela, ty víš, ktorá je pravá, levá. Ktorá je levá ruka? Levá ruka je ktorá, tá? A pravá, víš, že? Dobre, super, detka, ideme skákať na nohách. Pravá, řeknu, pravá, skáčeme na pravej, jo? Levá, skáčeme na levej, ne? Tak. Tak obidvoma nohama, jo? 3, 2, 1, pustím hudbu, skáčte. Obidvoma nohama, jo? Ideme. Spolu nohy, obidve nohy, jo? Skáčem. Stop. Jeden. Raz, dva, poď. Skáčeme.
A na teba myslím, srdce ma bolí, láska moja. Tak jedna bazíra je. Šaka tu príde, ulicu kráčam, v srdci ja žiavam, láska moja. A stojíme jak sochy. Tá malinka stojí, ale sa hýbe stále, to nevadí. Ja ju nevidím ani. Jamal, ty ahoj. Ona stojí jak socha. Ona naozaj stojí jak socha. Dívejte na ňu. Ale je šikovná. Tady vy dve, čo? Tady ty si čo? Krvavá Mary, nebo co si? Jo? Sochy nerozprávajú. Ty si čo za masku? Nevíte? Ty, kočka. Fú. Ty si čo, Batman? On stojí jak socha. Vy ste šikovní. Jdeme dá do finále a teraz vás chcem vidieť úplne kričať, vrieskať, tancovať a kto udelá najväčší bordel, tak vyhraje, jo? 3, 2, 1, 1. Stojíme, jak sochy. Teď nebudeme kričať, lebo nebudete mať hlasivky doma. Takže jenom skáčeme, aby som vás unavil. Vládzete ešte? Nebo se chodte napiť, klidne se chodte napiť, aby ste vládali a pak pokračujeme. Napili ste se? Veď by ste nepili. Kto pil hore ruku? Takže 1, 2, 3, 4 vypadli. Dobre, super to ide. Sochy sa nehýbu sem, říkáme. No, takže už by ste vypadli. Ty malá, ty veľmi šikovná, ty sa nehýbeš. Dýcháš? Haló, tebe mluvím. Ani sa nesmeje nič na mňa. No. No, kto neumí piť? Umí piť? Neumí. Kto pije? Hore ruky, dospelí? Nic? Nepijete? Ja sa za chvíľu napím. Dobre, detka. Musíte tancovať po ráne. Kto to zatancuje najlepší, vyhraje, jo? Takže ja vás chcem vidieť tancovať. A kto najlepšie bude tancovať, dostane na bubu. Ja mám aspoň aj ty, poď. Dopredu, poď. Neboj se, potancovať. Tancuj s dostičem. Ty za chvíľu odíde sa vyvenčiť. Jdeme. 3, 2, 1. Chcem vás vidieť tancovať porádne. Šanky, zabava, nekričte, lebo nebudete mať hlasivky. Takže jedeme. Tancuj. Stojíme, sochy. Vy ste veľmi šikovné. Tady títo holky
celý čas predo mňou. To sa mi nestalo dávno, jenom na diskotéke. Fú, som sa spotil. Vy ne? Taký, že? Dobre, udeláme to jednoducho. Táto malinka, vyber si labubu. Toho veľkého, najväčšieho labubáka. Ale tam je malý. Tam je moc malý. Ty máš rada malý a taký, no? Dobre? Kde máme? Poď sem, holčička. Ty si teď došla, poď sem. Poď si taký vtáhnuť. Počkaj, ty si pak vytáhneš. Máme dosť. Poď ty, malinka. Ty si čo za masku? Čo ty za masku? Jakú máš masku ty? Nevíš, čo má povedať. Kde máš rodiče? Nemáš rodiče tady, ne? Ty si sirota. Ona je sirota, že vraj. Chceš labubáka? Jak moc? Moc? Dobre, tak pustím pesničku, ty musíš zatancovať. Jo? Dobre. No, a ty poď, ty bílý šaták, poď taký. Bílý šaták, ty, poď sem. Vytáhni si, áno, ty. Vytáhni si aj ty. Toho malého, jo? Dobre, usikej. Len ne domu ešte, nechod domu. Tá malinka už má. Táto malinka, ty nemáš, ne? Ty budeš tancovať s ňou, s tou malinkou, a vy budete tancovať zádu, no? Takže, 3, 2, ja pustím pesničku, ty tancuje s ňou. Dobre? A jedna chytí Stitcha a druhá chytí klauna. Stitch, nechoď príč, budeš tancovať, počkej. Neodchádzaj domov. Počkajte, pustím pesničku a rodičia môžu povzbudzovať, ktoré budú mať najlepší úspech, dostane labubu, jedna z nich. Takže, púšťam písničku, tie dve malinké chcem vidieť tancovať. Jo, tie najmenšie, ktoré sú tu. No, 3, 2, 1, vy dve tancujte. Aj ostatní. A jeden. A môžete sa ich chytiť. Tancujte, vy dve. Jedna výborné. A druhá stačí. Dobre, tancuj, tancuj. Hej, ja te dívam. Á, jeden, dva, á. Tancuj. Poráne, tancujeme, ale! Brava, brava, sos que manzana la quieres. Brava, brava, salvalucha miro llevo. Salsa más brava, chavo, viste ya, sarame. A stojíme. Čo si myslíte, dve slečny som zobral, tie malinké, poďte sem, dopredu. Tady tá bílý mašlák, čo je? A tam ten strašák vzadu, čo je? No, ty malinka, počkej, ešte som nepovedal, ktorá vyhrala. Tá malinka, tá, čo bola tady. No, nech ide dopredu. Aj ty si tu, teba som nevidel tancovať, tak musíš počkať. Jo, tá. Takže, poď ke mne. Poď sem ke mne. Jedna, poď ty. Kto si myslí, že táto lepšie tancovala? Poďle. 3, 2, 1, teraz. Slabé tu, počkajte. Slabo. Chodím zobrať pol deci, oni ti zatlieskajú veľmi potom. Poď sem, ty druhá. Tá malinká, áno, tá slečna, poď ku mne. Ne, ty si chlapec, kluk si ty. Ne, holka. Poď sem, holčička.
Poďte mne. Kto si myslí, že má táto holčička vyhrať? Zatlieskajte potlesk. Neviete tlieskať, nebo čo? Dobre, máme víťaza. Poďte mne, čo druhý stýka. Poďte mne. Vytáni si jednoho toho. Dobre, jaké meno mu dáš? Šelinka. Výborné. Dobre, poďte, chlapeček. Poďte mne. Koľko je 5x5? Ešte nechodí do školy, nevadí. Poďte mne. Poďte mne. Cez labubuho. Tak dáme dole bundu, budeš tancovať a vyhraješ, jo? Dobre, super. Takže, decka, napijeme sa a ideme tancovať ďalej, jo? Takže 3, 2, 1, púšťam písničku. Tancujte, bavte sa, píte, ešte máme dosť labubu. Ešte máme dosť, takže nebojte sa, každý vyhrá možno. Keď vás tu nebude 500 miliónov, 10, tak nevyhrá nikto. No ideme. A ja sa dívam, to najlepšie tancuje, aj ten bude ocenený. Takže poďme, hýbeme sa, všichni. Máme čas, takže si užívajte Halloweena. Poďme bubáci. Aj ty tancuj, nemáš slovu, no? Vedala. Mi môžete tancovať klidne. Ajde. Aj dospelí. Takže ešte bude všichni. Tancujte z upírma. Kto najlepšie zatancuje, dostane volačo. Ešte neviem čo. Lebo by to nevidia.
Nikto neumí sa naučiť, to je? Ste to znali. Znáte lambádu? Jan Benčíka, znáte? Ja som ho vykreskala s tým, no? Dobre, takže jeden, 3, 2, 1. Ty dostaneš, ale musím zatankovať, no? Takže, a ešte, volajte 2. Takže dívajte, 3, 2, 1, ideme. Znova si sa dívaj, kto natancuje najlepšie. 3, 2, 1, 1. Tanci, volajte. Zapete chvíľ bola chôľku. Klíte bola chôľku. Vy ste veľmi šikovní, zatleskajte si. Aj rodičia vám tleskajú, aj vy si zatleskajte. Poďte sa ešte na... Sa len usmejme, to nie je strach. Všetko sú masky a smiech v každom z nás. Halloween, Halloween, masky sa smejú, strašidlá tancujú, piesne si hrajú, bubny a kroky, aj tekvica svieti, strašidelný obchod už Stejně jsem, že jsi nejkrásnější já.
terminaba super grande bola finale 10 aver in questa anniversari además de ser hospitalizarse están en bola finale 10 Thank you.
pesničkou po tmavej ceste. Za rohom zavil raz veľký vlkolák, strašidlá si spievajú, je to tak. Halloween, Halloween, masky sa smejú, strašidlá tancujú, piesne si hrajú, bubny a kroky, aj dekyvica svieti, strašidelný pochod už každý cíti. Upír sa zakrútil, krídla mu lesknú, netopier lieta a hviezdy sa pretnú. Čarodejnica zasmieša si čaj, pohári kúziel nám všetkým daj. Halloween, Halloween, masky sa smejú, strašidlá tancujú, piesne si hrajú, bubny a kroky, aj dekyvica svieti, strašidelný pochod už každý cíti. Sa svetielka veselo smejú, duchovia tancujú, krúžia a lietajú. My sa len usmejme, to nie je strach, všetko sú masky a smiech v každom z nás. Halloween, Halloween, masky sa smejú, strašidlá tancujú, piesne si hrajú, bubny a kroky, aj tekevica svieti, strašidelný pochod už každý cíti.